Juraj, najprv ťa poprosím zhodnotiť zápas z tvojho pohľadu. Myslím, že Lenka to nezvládla. Ťažko sa hýbala a neskorovala pri loptách. Takticky to už potom nezvládala, takže taký dosť nezvládnutý zápas, no. Zdalo sa, že na začiatku bola aj trochu nervózna. Bola, vyzerala hodne nervózna, preto mala aj ten pohyb taký spomalený, pomalší. Aj trošku myslím, že sa potom takticky špatno rozhodovala a mohla riešiť tie situácie trošku lepšie z taktického hľadiska. Samozrejme, kde aktívne hry je potrebný, no tak to chýba. Čo bolo podľa teba hlavná príčina pre hry, alebo čo bolo najťažšie pre ňu? Dosť tak kompaktne vracala to donútra a Lenka robila dosť taký vlastný chýb. A ona je väčšinou, je to Lenka hra veľmi aktívne a tie zápasy sú o nej. No. Či to zvládne ona uhrať, alebo si to pokazila. Pokazila tá finálová prehra nejaký celkový dojem z toho turnaja? A myslím si, že nie. Vyhrala Slovensko do 18, vyhrala tam aj štvoru do 18, teraz v finále po ťažkých zápasoch, v finále do 16, takže ako ťažko sa to nese tá prehra, určite boli radšej, aby vyhrala, ale myslím si, že odohrala výborné 2 týždne na vysoké úrovni, mohla historicky možno získať 2 tituly aj do 16, aj do 18 a treba aj pogratulovať. Treba sa poučiť z prehry, ale myslím, že dobre. Myslíš, že mohla hrať nejakú aj únava z tých dvoch náročných? Myslím si, že ani nie. Myslím, že skôr psychicky to nezvládla, tlak toho publika, tlak toho, že mohla mať obidva tituly a myslím, že to skôr. Bola možno aj nepreto nervózne, že hrala na domácej pôde? Už to bol niekoľký zápas, tak myslím si, že ani skôr nie. To ani nie. Možno celý ten tlak toho, že druhý titul a nesadlo je to, no najaktívna hráčka potrebuje, aby je to sedelo, aby je to letelo a dneska je to moc neišlo, no. Čo vás čaká v najbližšej dobe? Tak postúpila na majstrovstvá Európy, čiže bude hrať Moskvu, jednotlivcov do 16, majstrovstvá Európy družstie bude hrať a predtým ešte nejaké dve atívky, myslím, že Nemecko a Anglicko stihne dovtedy, tak bude to také